Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa novému jazyku menom Kotlin. V tejto lekcii si ukážeme, ako sa vytvára trieda. Máme tu definovanú triedu pozdrav. V tomto prípade nemusíme použiť konštruktor. Najskôr si ukážeme, ako tá trieda funguje. Zobrazí pozdrav, ahoj, host 1. Berie ten argument z príkazového riadku. Ako som už povedal, v tomto prípade nemusíme použiť konštruktor, ale keby sme ho tam dali, tak program funguje rovnako. Kedy tento primárny konštruktor sa musí používať, o tom si povieme v niektorej z nasledujúcich lekcií. Takže triedu definujeme pomocou tohto kľúčového slova trieda. Jej parametrom je premenná určená iba na čítanie, ak chcete, môžeme používať aj názov konštanta. Jej typom je reťazec a tu máme definovanú funkciu pozdrav, ktorá vytlačí v konzole text ahoj a pomocou šablóny reťazca zobrazí v tom pozdrave aj hodnotu tohto argumentu. Ten argument sa berie stadialto, jeho hodnota. Dáme tam smrť a máme ahoj smrť. Keď chceme vytvoriť objekt podľa tej triedy, tak nepoužívame to kľúčové slovo new, ako je to bežné v iných jazykoch, napríklad v JavaScripte. Tu hneď aj voláme tú metódu pozdrav. Keby sme to vyhodili, tak takýmto spôsobom sa vytvára objekt. Spustíme to, všetko je v poriadku, ale v konzole sa nám nič nezobrazuje. Tú metódu vrátime späť. Vidíme, že ten objekt sa vytvára pomocou hodnoty v tom príkazovom riadku. Kľudne by sme tam mohli dať aj nejaký vlastný reťazec. Tak vytvoríme ten nový objekt pomocou reťazca. Zuzanka. Pustíme a máme text ahoj Zuzanka. Končím túto lekciu, úvod do tried v Kotline. Ukázali sme si, že nemusíme používať vždy konštruktor, primárny konštruktor, a keď vytvárame objekt podľa tejto triedy, tak sa nepoužíva kľúčové slovo new.